Ale ja tu mám úplne, pozri sa, ja si tu postavím taký farebný stĺpec, aby si vedel, že kde som. Všetkých, moje meno je Fire a dnes to je z môjho nového videa z Minecraftu. Oh my god! A je tu s nami znova túto Nikolasko, ale nemá skin. Noob. Ahoj, ahoj, ahoj. Indians, takí indianikovia by tam mali byť. Au, au. Ale neviem čísla. Skvelé, mám helmu, yes. Ironovú helmu, nežičiteľnú. Moja jediná zbraň je diamantový krompáč a mám 1,5 HP a nemám jednu. Oh, lucky boots, easy. Lucky chicken, z toho ti môže padnúť kamenný meč, super. Protože oni sa tu pozabíjali, si proste... Ale to by som sa musel schuliť. To nemusí sa zhuliť, to stačí, keď sa pozrieť na môj ostrov. Ten creeper, ako vybuchol, ma shodil dole. Jo, počkaj, ja som ťa našiel podľa toho stĺpu. No, to je môj eagle. Aha, ja sa môžem pozrieť do čestiek, ale nemôžem to vybrať, to je dobré. Škoda, keby si to mohol vybrať, tak by bola prvá. Tak to by bolo dobré. Aha, tu niekto zomrel na tom strede. Ty si ma dobre kryl. Ja som hľadal čestky na otvorenie. Drž mi teraz hlavne palce, palce. Koľko mu zostal hápečok pre boha? Čo? Ja by som sa... A kam sa mám kurva schovať? Kde si musím ťa zabiť rýchlo, ale nechcem skončiť ako oný obeť draka. No, dobre, ešte sa to presúva. Čo? Ha! Ja som vyhral, super! Ja som vyliezal z vody a ono ma to Nice, dobre chlapci, vyhral som arénu, najviac. Videli ste, ak tam skill. Mám skočiť dole, že ti to vysklo? No, skoč. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, ak sa vám toto video nepáčilo, tak dislike, poprvé sa chodím na naše minulé videá a outro.